Dobrý deň, vítajte opäť pri našom podcaste. Tretia epizóda druhej série nového Disney Plus doktora nás opäť zaviedla do povedzme trošku hororovejšieho žánru a verím, že nebude už dnes spoilerom, keď poviem, že sme sa veľmi neočakávane dočkali takého akéhosi sequelu, alebo vlastne prequelu, ja si nie som sám istý, v tomto prípade sequelu vlastne, k epizóde Midnight, epizóde Tennantovej prvej éry. A ja sa ťa rovno spýtam, že či si vlastne očakával, že nejaký takýto sequel tejto epizódy, že sa ho dočkáš v tejto sérii. No, pěkný den přeju. A Vítej. Jakože, no, ale jakože nečekal jsem. Jakože popravdě zrovna tohle mě přišlo, že byla jedna z těch epizod, které mě přišly až tak moc uzavřený, že jsem byl až docela překvapený, že v této sérii najednou jsme z ničeho nic dostali jako pokračování, ale tak jako proč by ne? Na druhou stranu, když to vezmeš takhle jako do detailu, tak v podstatě i ti Weeping Angels, jakože ta epizoda samotná působí tak, jakože proč by to mělo ještě nějak pokračovat, takže jako dejme tomu, nebylo to špatný, jakože já vím, že jsem se před tou druhou sérií dozvěděl, že nějaká série má, že se jakože má tam i nějaké pokračování, protože myslím, že to o tom špekulovali na nějakých jako serverech. Ale jako nenapadlo by mě, že že to bude zrovna tahle epizoda, protože jako za mě osobně zrovna tam to všechno působilo tak jako tajemně a ukončeně. Nevím, jak to působilo jako na tebe, jakože když si rozpomínáš trošku na tu epizodu. Mm-hmm. No, ako samotné Midnight, no ale je vlastne do nejakej miery ukončená epizóda. Na druhej strane, podľa mňa, a však ono to konec koncov nepovieme nič, asi niečo nejaké tajné, keď sa odkážeme na samotný ten Confidential, ktorý vyšiel, kde vlastne sa aj Russell T. Davies nejakým spôsobom priznal, že ten nápad urobiť z toho pokračovanie Midnight vlastne prišiel až potom, ako ten scenár bol do veľkej miery napísaný. Mm-hmm. Mne sa to práve že akože v podstate páčilo. Ja som teda mal možnosť vidieť s tým, že som absolútne netušil, že nejaký sequel epizódy Midnight sa chystá. A akokoľvek tá epizóda pôsobila uzavretá, tak nemal som pocit, že by táto epizóda nejakým spôsobom pokazila tú prvú. Mal som pocit, že iba rozšírila nejakým spôsobom ten lore, ktorý tam bol, toho tajomná, ktoré sa tam objavovalo a podobne. Takže ja som to nečakal. Mne to nevadilo, práve naopak, bol som celkom rád, že OK, super. Neviem, že či z toho bolo treba spraviť ten hlavný zvrat tej epizódy do nejakej miery, hlavne pre divákov, ktorí Midnight nikdy nevideli. Ale napriek tomu si myslím, že to bol celkom dobrý ťah a že to oživilo inak ako keby celkom, že to do nejakej miery zlepšilo mierne nadpriemernú epizódu na ešte viac nadpriemernú z môjho pohľadu. A nejako ako keby mi to aj príde lepšie, ako neustále sa objavovať v nejakej, lebo však tieto príbehy, dajme tomu tie hororovejšie od Davisa s takou nejakou nadprirodzenou silou, ktorú nikdy nikto nikde nevidel a nikto netuší, ako sa má správať. Tých bolo viac a príde mi, že keď to spravia ako súčasť jednej nejakej príšery, tak je to lepšie ako neustále vytvárať novú super mega tajúplnú príšerku, ktorá sa objavuje v každej sérii raz. Hej? A tak z tohohle úhlu jako asi dává smysl, že když ten Russell T. Davies viděl, jakože co vlastně napsal, tak si možná řekl, že fakt je to mnohem lepší to k něčemu jako připojit, než se jenom čistě takhle jako fakt vytvářet jako pořád nový a nový příšery, který vlastně v něčem jsou docela podobný, jakože to je takový ten princip toho neviditelného zla, který je vlastně nejlevnější na vytvoření, protože nemusíš jako vytvářet nějakou příšeru nebo něco takového pořádně a zároveň si prostě jen tak jako a zároveň jako kdyby to všechno relativně může působit jako podobně, takže proč to asi jako nespojit, to si myslím, že jako může jako dávat smysl, ale mě třeba osobně
Možná už je to tím, že úplně dokonale si tu Midnight nepamatuju, ale třeba já osobně jsem tam jako spíš měl problém s tím, že jsem tam jako neviděl úplně ty podobnosti. Kdyby mě to jako neřekli, tak jako si asi až tak neuvědomím, jako kdyby, že ta příšera jako kdyby je s tím spojená, jakože nějakým způsobem. Mne sa zase v tomto ako keby celkom páčil ten nápad, že no, veď, ak si naši poslucháči nespomínajú, tak vlastne tá príšera v epizóde Midnight robila iba to, že opakovala slova nejakej svojej obete a potom postupne sa vlastne sama stala tou obeťou, alebo sa do nej nejakým spôsobom prevtelila. Takže ten nejaký motív toho opakovania je podľa mňa aj tu zachovaný do istej mery tým, že teda stojí neustále o polnoci za ním a keď sa urobí priamka, že niekto sa postaví pred neho na 6 hodinu, tak v podstate ho nejakým spôsobom zabije a prevteli sa do neho. Akože rozumiem, že je to možno v niečom iné, na druhej strane si vravím, že však ako vravíš, je to nejaké neviditeľné zlo, že keď chceš aj vrátiť nejakú úspešnú príšerku, podobne opäť ako tí plačúci anieli, tak musí nadobudnúť nejakú novú schopnosť. A to bolo aj v tých plačúcich anieloch, však tam zrazu začali teda sa nejakým spôsobom hýbať. Viacej tam tých vecí, všetko presne nepamätám, v tom Flash and Stone nepochybne bolo. Takže mne to nevadilo. Možno som si vravel, ako takto, aby som to možno trošku posunul už ďalej, mne prišlo, že tá epizóda viac menej stojí do veľkej miery na interakcii s tou hluchonemou postavou, ktorá teda tam v podstate celý čas sedela a v podstate všetky aj emócie a celý ten dej išiel cez ňu, keďže tam teda tá príšerka bola neviditeľná v tomto prípade. A prišlo mi to ako celkom originálne spravené. Bolo mi jasné, že nejako to súvisí s tým, že je vlastne hluchonemá, že nefunguje na ňu tá príšerka úplne takisto ako na tých ostatných. Ale opäť by som sa možno vrátil k takej epizóde Under the Flood, ak si ju pamätáš, s Capaldym, kde vlastne tiež bola hluchonemá postava, kde tiež boli využité tie jej v úvodzovkách nedostatky zvukové, ktoré potom teda v tej scéne, kde ju naháňalo tá príšera, boli dosť dobre využité. A tu mi prišlo, že tiež to nejakým spôsobom celé zapadlo a že aj tá herečka, ktorá ju hrala, to dokázala nejakým spôsobom utiahnuť. Z môjho pohľadu proste ja som videl, že sú aj nejaké ako keby kritické komentáre k tejto epizóde. Ja si myslím, že to bola vo všeobecnosti dobrá epizóda. Nadpriemerná, ktorú možno nejakým spôsobom ešte povýšilo to, že teda bola prepojená s tým Midnight. Čo chápem, že v očiach niektorých to mohlo ako keby aj tej epizóde uškodiť. Jo, jasný. Jakože já si myslím, že třeba to zapojení jako kdyby té hluchoněmé postavy jakože působilo poměrně jako působilo vlastně docela dobře, jakože v rámci toho, jakože jo, člověk asi tušil, že ta poenta bude asi nějaká takováhle, ale jak říkáš, ta postava to jakože dostatečně jako udržela, aby to bylo jako zajímavý a zábavný a vlastně v něčem tě to jako dokázalo jako, já nevím, jak to říct, jakože prostě pohltit a celkově jakože mi přijde, že i takový ten návrat jako kdyby k takovým tomu klasickému jako otřepanému příběhu, který třeba mě třeba ten doktor jako tak trošku jako vtáhnul, že prostě ten doktor někam přijde a potká nějakou malou skupinu lidí a musí se vyřešit problém s nějakou příšerou někde na nějaký vesmírný základně nebo na něčem takovým, tak to si myslím, že bylo jako vytěžený úplně na maximum a myslím si, že to jako bylo funkční úplně ve všech jako ohledech, včetně jako kdyby takových těch jako detailů, kdy tam jsou takový ty jednotlivý postavičky těch členů toho týmu, který prostě na bázi pár vteřin jednoduše prostě vykreslíš pro potřeby toho příběhu a myslím si, že tam fungovalo, ať už prostě nějaký týpek, který se nestotožnil s tím, že by doktor jim měl rozkazovat nebo případně ta velitelka, která
se tam pak na konci jako obětuje. Tak myslím si, že přesně tady ty jako drobné věci jakože fungovaly poměrně dobře. Jakože. Ja tiež súhlasím s tým, že tieto epizódy koniec koncov stoja práve na tých vedľajších postavách veľakrát. A v zásade to bola aj, povedzme si, že relatívne lacná epizóda, však sa odhrávala celá skoro v 2 miestnostiach. Akurát ten úvod pôsobí tak veľmi ako keby draho. A to sa mi inak páčilo, aj ten zoskok a aj celý ten začiatok bol veľmi fajn. A tie vedľajšie postavy, no v zásade tam sú také 2 ako keby, však to je tá veliteľka a potom je ten Korejčan, alebo čo to je, ktorý nejakým spôsobom sa dostane do konfliktu s ňou. A to bolo fajn, akože v zásade na 40 minút tam veľmi veľa šance asi nejakým lepším spôsobom rozvinúť tie charaktery nemáš. No, asi. A ten záver... Bezejmene umře. Áno. A ešte tam bola snaha vytvoriť tam nejakú tú postavu, ktorá tam s tou Belindou Chandrovou nejakým spôsobom interaguje ako sestra alebo medička. A v zásade aj ten záver, že teda ona ušla a stala sa tou pomyselnou hrdinkou, sa mi páčil, ale možno, že aj nie tak v tom prvoplánovom rozmere, ale neviem, či zachytil, ale vlastne oni sa tam na konci rozdelia na tie 2 časti. Prvý vojdu do tej pretlakovej komory, odídu a potom ako keby, kým ten výťah sa vrácia, alebo tá pretlaková komora sa otvára, tak oni si myslia, že tá príšera je medzi tou druhou skupinou. Tam, kde je doktor, kde je Ruby, kde je Belinda a kde je tá Shaylon Kostalionová. No. Ale vlastne pozorný divák si všimne, že tá prvá skupina, keď vojde do tej pretlakovej komory, vojdu tam myslím, že 5, ale je tam napísané na výťahu, že sú tam 6, čiže ona ako keby ušla už tou prvou skupinou. A to je taký detail, ktorý sa mi páčil aj z toho režisérskeho pohľadu, že to proste ukázali. A keď ti dojde, že vlastne tá veliteľka sa obetovala úplne zbytočne a beha tam proste sama po tej planete, kde nič nie je a potom sa sama zabije len tak vlastne, tak je to strašne také tragikomické a celkom mi to ako keby prišlo však hrdinský akt, o ktorom vlastne ani nie je hrdinský akt. No. Poslanej trošku jako do kopru. Aha. A tak to je zajímavý detail, no, to jsem si nevšiml vůbec, no, jakože tam vlastně bylo. Áno, takéto niečo tam bolo. Takže mne sa to páčilo vo všeobecnosti. Dalo sa možno z toho nejakým spôsobom vyťažiť viac. Z tej príšerky mne sa napríklad veľmi páčila tá scéna, kde strelil tú ortuť a kde sa rozložila tá ortuť aj po tej príšerke. To mi prišlo ako fakt dobrý nápad. Aj sa s tým pracovalo celkom, vlastne v priebehu tej epizódy sa to tam spomenulo niekoľkokrát, že ťažia teda luhovaním ortuťou. A bolo mi jasné, že tú príšerku neukážu. To je jasné, a však to je asi aj pointa. A viem si napríklad akože predstaviť na to aj zase nejako nadviazať. A tak byl tam takový, ne, jakože letmej, jako pohled, nepohled, ne? Nějakým áno, taký, áno. Takový to, jakože vlastně ví všechno a nic, jakože. Hej. A viem si ako teraz vyslovene predstaviť, že napríklad na tom Midnight som si doteraz nevedel predstaviť, že na čo by robili sequel, ale teraz si viem predstaviť, že keď už to je takto rozpracované, že už trošku ako keby viacej vieme, že už sa s tým plus nejakým spôsobom ušla. Midnight končí tým, že vlastne neušla, že sa aj zbavili. A tuto v podstate, že ušla, tak už si viem ako keby predstaviť, že tam sa dá s tým potom pracovať v nejakých ďalších epizódach. Už samozrejme je na každom divákovi, či si zhodnotí, že je to dobré alebo nie je to dobré, že či to je už zbytočné naťahovanie, nadstavovanie nejaké kaše alebo nie, ale mne to ako keby z môjho pohľadu to otvára nejaké zaujímavé možnosti do budúcnosti. Jakože já bych se ještě možná vrátil v tomhle jako těm andělům, kteří podle mě jako principiálně taky jakože, když si vezmeš jako do detailu, tak jako fakt nebyly úplně materiál na pokračování a říkáš si jakože jak kdyby takovýhle princip jako rozvíjet dál. A myslím si, že právě to pokračování jako kdyby v té 5. sérii vlastně jim dalo taky jako takový nějaký nový možnosti, díky kterým mohli pokračovat. A myslím si, že tady přesně jak říkáš, že je to asi hodně jako takový obdobný princip, že jako kdyby ta Midnight taky jakože byla taková samostatná epizoda, ale přesně jak říkáš, jakože tady už jako asi i ten svět jako okolo je dostatečně asi rozvíjející se, aby to jako mohlo být zajímavý, no, jakože se minimálně jako ponořit možná víc do hloubky, jako kdyby tady té bytosti nebo něco takového, protože vlastně
že vlastně to je vlastně zajímavý, že tahle postava, nebo tenhle nepřítel vlastně nemá prakticky jako žádný jako ambice nebo něco takového, že vlastně o ní nic nevíme, že jenom působí jako čistě takový jako čirý zlo, nebo jak to nazvat, jako že prostě víme, že zabíjí ty lidi a nějakým způsobem jako díky tomu jako existuje, ale netušíme pak jako, že žádnou jako motivaci zatím nebo něco podobného, což určitě je věc, se kterou by mohlo být zajímavý jako nějakým způsobem jako třeba pracovat. Neříkám, že to nutně jako odhalit, ale jakože je to minimálně věc, se kterou by třeba nějaký potenciální pokračování jako mohlo asi pracovat, s čímž jako asi souhlasím. A navíc jakože tentokrát si očivně Russell T. Davies jako veřejně otevřel vrátka jako k tomu, takže proč jako ne? A napríklad akože nie len v súvislosti s tou príšerkou to otvára nejaké dvere, ale ja si napríklad teraz viem živo predstaviť aj nejaký prequel, kde vlastne ako keby doktor skúma tú planetu Midnight, že čo sa na nej stalo, prečo vlastne skončila tak, ako skončila, a ako tam vzniklo to monštrum, alebo ako sa tam dostalo a tak ďalej, že akože viem si, že z tohto hľadiska ja určite ako jednoznačne Midnight je lepšia epizóda ako táto. Ako myslím, že tam sa asi obidvaja zhodneme. Ale čo sa týka nejakej možnosti ďalších na otvorenie nejakých ďalších proste zaujímavých aspektov, ktoré by sa tam dali v ďalších epizódach skúmať, no tak podľa mňa toto robí naozaj, že veľmi dobrú robotu v tomto hľadisku. Z tohto hľadiska. Jasne. Dobre. Áno? No, v pohode. Jasne. No ja vlastne som to chcel asi bez menej ukončiť v tomto bode. Ja neviem, že či ešte by si chcel niečo, možno, že v stručnosti, čo sa týka nejakého storyárku, tak opäť sme sa dozvedeli iba, že teda sa tam objavuje pani Vladová. A nejakým spôsobom ide o ten prístroj, ktorý doktor používa. Ja sa možno ešte teraz pýtam, že ako na teba pôsobili v tejto epizóde predsa len doktora Belinda. No, jako mám pocit, že v téhle epizodě na mě asi z těch 3 dílů působili asi trošku, asi nejlíp, bych řekl. Že konečně už tam byl takový jako pocitově nějaký moment, nějaké dynamiky mezi těmi postavami mně přišlo. Ale nevím, no, stále mi tam třeba něco maličko jako chybí. Ale podle mě se mně docela líbilo, že mně přišlo, že konečně ta Belinda trošku jako působila, že to aspoň maličko jako užívá to cestování, že to není jako fakt jenom takový jako nucená odbočka, než se teda dostanou konečne domů. Tak. Asi takhle. Ja s tebou ako keby do nejakej miery súhlasím, na druhej strane, veď aj teraz som mu nazval Ruby. Ja si neviem pomôcť, ale pre mňa je proste strašne zatiaľ málo výrazná a veľmi málo neviem, aby som to vedel nejako zhodnotiť. Uvidíme. Zatím mě přijde, že aby tam měla co dělat, tak taky vždycky tak jako záměrně nebo příhodně tam vždycky vznikne nějaký lékařský problém. Presne tak. Dobre, ja myslím, že zatiaľ to môžeme asi takto nejakým spôsobom zhodnotiť. Ja epizódu hodnotím teda vo všeobecnosti veľmi dobre. A v podstate z toho, čo si povedal, asi aj ty. Jo, jakože já si myslím, že dobrá epizoda. Jako vlastně ta minulá se mě líbila, ta se mě líbila. Jakože zatím poměrně jako hodně slušný začátek, jak kdyby sezóny bych řekl, i když začátek, no v principu už jsme v půlce, že, takže skoro. No, toto je obrovský problém, áno, tých 8 epizód je proste strašne málo. Ale keď si zoberieš aj tú prvú sériu, tak vlastne tam sa nám tiež páčilo skoro všetko, okrem úvodnej epizódy a finále. Ale že medzi tým je vlastne iba 5 epizód. Tie samostatné epizódy, ktoré mali ten samostatný dej, sa nám v podstate páčili skoro všetky. Většinou byli docela jako funkční. No, jako tak. Dobre, máme nejakú otázku na záver? No, myslím, že jsem myslel, že přečtu kus nějaký náhodný knížky. A skúsi aj líbí, čo to je a prípadne aspoň autora, ak by sa im podarilo uhádnuť. Tak nech sa páči. Dobře. Nízkou trávou pusté planiny vanula noc, jinak byl všude mrtvý klid.
Už dlouho neproletěl pod velkou nevidomou skořepinou oblohy jediný pták. Kdysi dávno vyvolávalo zdání života pár oblázků, když se rozdrolili a rozpadli na prach. Jenom noc se prostírala v duších dvou mužů, skloněných u osamělého ohněm nehostinné krajině. Temnota jim bušila v žilách a neslyšně tepla v spáncích a zápěstích. A s touto krásnou bodkou sa s vami lúči kolega Citron. Jo, mějte se pěkně. A lúčim sa s vami aj ja, Maťo, a teším sa na vaše komentáre, ktorými nás obohatíte pod týmto videom a budeme zvedaví na vaše názory. Majte sa pekne. Určitě, mějte se pekně.